Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako nahrať TikTok video na počítači. Stačí vygoogliť TikTok, kliknúť naň, prihlásiť sa a vľavo uvidíš možnosť nahrať. Klikni na to, uvidíš pár pokynov a pre nahratie videa klikni na vybrať video. Vyber svoje video a zobrazí sa ti náhľad. Video by malo byť na výšku, nie ako toto moje testovacie. Môžeš naň kliknúť, prehrať si ho a pozrieť, ako bude vyzerať. Tu máš popis, ktorý môžeš upraviť. Ďalej tu máš hashtagy a označenia. Napríklad klikni na hashtag, použij FIPI a tak ďalej. Označenia fungujú podobne, klikneš sem a môžeš označiť hocikoho. Ak napríklad zadám A, uvidím tu používateľov s A. Môžeš upraviť obálku. Klikni sem, vyber miesto alebo nahraj novú. Môžeš pridať miesto, ale väčšinou to nie je dôležité. Kto môže toto video vidieť? Malo by byť nastavené pre všetkých, veľmi pravdepodobne. Potom si môžeš zvoliť, kedy chceš video zverejniť. Môžeš napríklad plánovať dopredu. Klikni na plán, potom povoliť a vyber si dátum tu. Potom klikni na viac reklám, keďže ide o product placement. Alebo či je to obsah generovaný umelou inteligenciou. Tu môžeš video ešte upraviť a potom klikneme na plán. Ak ho chceš nahrať hneď, klikni na zverejniť. A video bolo zverejnené. Chvíľu potrvá, kým sa spracuje. Keď prejdeme na kanál, klikneme späť na TikTok a náš profil. Potom uvidíme, že video bolo nahrané. Takto ľahko nahráš TikTok video na počítači. Ak ti toto video pomohlo, poteší ma like. Dovidenia.